dojemná rozlúčka s marnotratným synom. A matky teraz prichádzajú marnotratného syna. Ak vám môžem povedať, že čo sa práve deje, tak práve sme tu našli takého bezdomovca, ktorý išiel akurát okolo, má nakradnuté veci v taške a chceli sme ho tak proste prehovoriť, že nerob to, že proste schop sa a proste, že zamestnaj sa a proste, že nájdi proste nejaký zmysel svojho života. Ale ako vidíte, proste na šiltovke síce má, že proste rob dobro, alebo že proste buď dobrý, alebo tak, ale že proste on to vôbec nepraktizuje a proste on absolútne nepríjma tie naše rady a tak a proste teraz ešte ukradol auto a proste ide teraz do auta a ukradnutého a nepodarilo sa nám ho presvedčiť, že aby proste nejak, že ostal pri nás alebo tak. Ale žehnáme mu. Áno, žehnáme mu a proste sme takí, že Pane, tento mobil máte na predaj. Vidíte, on by to chcel ukradnúť. Dávajte si na ňo pozor. Akože piesta tu mám ešte dosť. No vidíte, on